Svet obletela správa, že box opustila jedna z najväčších legend tohto športu, Teofilo Stevenson. Pár dní pred jeho smrťou bol na Kube aj známy slovenský fotograf Andrej Palacko, ktorý sa dostal aj tam, kde sa bežný smrteľník nedostane. Do Teovej tesnej blízkosti aj do súkromia jeho blízkej rodiny. To mi pomohla jedna moja priateľka, Diana, ktorá je redaktorkou Havane, Radio Taino. A táto si dohodla s manželkou jeho. Uznávaný fotograf sa stretol s trojnásobným olympijským víťazom už po druhý krát. Júnová návšteva v dome Stevensonovcov sa uskutočnila po 6-ročnej prestávke. Vypadal veľmi dobre, úplne ako keby omladol. Správa o Teovej smrti zapôsobila aj na Andreja ako blesk z jasného neba. Pár dní predtým, ako ho skolil infarkt, sa spolu zabávali na oslave narodenín jeho manželky. Slušne fyzicky na tom a mi to strašne ľúto ináč toho Teofila, lebo fakt 60 rokov to je ešte, dá sa povedať, to je veľmi málo. Bratislavský rodák má stále živo v pamäti prvé stretnutie s uznávaným Kubáncom, ktorý patril medzi špičky amatérskeho boxu. Na svoju stranu si ho získal vďaka svojmu koníčku. To prvé stretnutie bolo vlastne také odmerané z toho dôvodu, aby on jednoducho hocikoho nepustil k sebe. No a keď som povedal, že idem robiť knihu o Kube a mám historické zábery Fidela Castra z tribúny, kde som sa dostal ako, dá sa povedať, málo fotografov planety, a keď som to povedal Teofilovi, tak to potom pochopil a no, že keby som to nerobil pre Fidela a pre Kubu, takže zaplatím 10 000 dolárov za dokumentárny materiál. 11-násobnému majstrovi boxu v rodnej Kube sa slovenský fotograf pripomenul po 6-ročnej odmlke aj fotografiami, na ktorých zachytil pestiarskú legendu. Si prezreli Teové portréty a potom sa pripojili k hosťom na oslave, ktorí to roztočili tak, ako sa na pravých Kubáncov patrí. Tá rodina jeho sa tam skutočne veľmi dobre bavila. Tancovali, spievali. Teofil sa tam tiež veľmi dobre bavil. Teo si na rodinnej oslave zakrepčil aj so svojou manželkou, tak ako neraz v ringu tancovali jeho protivníci po presných úderoch.
habita, yo no lo puedo evitar. Cuando Juanica y Chan Chan en el mar servían arena, como sacudí el jibe, a Chan Chan le daba pena. Popíja si tam rum, mojito, má tam také občerstvenie, torty. Oslava tých narodení jeho manželky boli slušné a fakt ako... Bolo to celkom spontánne. Veľké puto medzi Fidelom a Teom bolo cítiť na každom kroku. Aj na stenách domu sa vynímajú spoločné fotografie, ktoré dokumentujú, ako veľmi si ctil kubánsky vodca tohto boxera. Na znak vďaky mu daroval dom za víťazstva, ktorými preslávil Kubu po celom svete. Teofil je vlastne, je to miláčik Fidela Castra, je to veľký priateľ. No a keď ho vyzýva vlastne Muhammad Ali na ten zápas, tak on povedal, že ja som Fidelovec. Ja sa nebudem byť za peniaze, takže to boli tiež jeho slova. Trojnásobný majster sveta nastúpil do ringu 324 krát a z neho vychádzal až 302 krát ako víťaz. Vo svete sa možno nepreslávil v takej miere ako napríklad legendárny Muhammad Ali, ale národnej Kube na neho nedajú dopustiť. Je, určite je taká legenda. Toho poznajú od detí a všetci poznajú, proste je Teofil Stevenson. Či už v školách sa učia o ňom a proste médiá. Aj pri Andrejovej návšteve ešte stále svrbela bývalého boxera ruka. Silu jeho úderov tak mal možnosť pocítiť na vlastnej koži aj on. Mal tam tie pohyby, tam mal fakt ako dobre. Jak ma tam udrel, ale tak nebolo to moc silné, ale trošku to bolo cítiť. A potom manželka ho chytala za ruku, aby ma už neudierala. A to bolo akože len také akože nainscenované a chcel som si urobiť pár záberov s ním takýchto boxerských. A ako sa do Andrejovho srdca zapísal po týchto osobných stretnutiach Teo? Bol taký kľudný, žiadna agresivita nejaká, že by bola ako boxera. Fajčil cigarety a má rád kubanský rum. Lebo ten symbol je Kuby
kubánsky rum a kubánska cigara. Je mi ho ľúto. Žiaľ, Teo prehral svoj posledný zápas už navždy. 11. júna mu dal KO nemilosrdný infarkt.